termoelektrické pohony Salus. Slúžia na otváranie a zatváranie ventilov vo vykurovacích systémoch, najmä pri podlahovom vykurovaní alebo zónovej regulácii. Rozdeľujeme ich na typ NC, ktorý je bez napätia zatvorený, a typ NO, ktorý je bez napätia otvorený. Verzia NC je dostupná s rôznymi napájacími napätiami a veľkosťami závitov pre široké možnosti použitia. Salus T30NC 230 V. Patrí medzi najrozšírenejšie používané termoelektrické pohony pre podlahové vykurovanie a radiátorové systémy. Disponuje funkciou First Open, ktorá zjednodušuje montáž na ventil, pretože pohon je pri inštalácii automaticky otvorený. Verzia NO je dostupná v rôznych prevedeniach podľa druhu napájania. Salus T30NO 230 V. Patrí medzi najviac používaný termoelektrický pohon, ktorý je určený pre systémy podlahového vykurovania alebo ovládanie ventilov radiátorov a je vhodný aj pre chladiace systémy. Ide o typ NO, ktorý je bez napätia otvorený. Výhradným distribútorom značky Salus je spoločnosť Thermocontrol s dlhoročnou tradíciou, ktorá zabezpečuje odborný predaj aj poradenstvo. Poskytujeme vám komplexné riešenia pre radiátorové, podlahové, elektrické, teplovzdušné a kombinované vykurovanie. S nami nájdete riadiaci systém pre akýkoľvek typ vykurovania.